opäť ďalší deň úte za mnou a ideme naspäť teraz. Zatiaľ sa mi podarilo udržať ako taký rytmus, chodiť sem, čo ja viem, 2-krát do týždňa. Keby ste si divili, čo to je v pozadí, to je živý vták, niekde, nejaký divoký. Není to nikoho kanárik. Dneska tu bolo strašne veľa nových ľudí. V podstate jedna z tých vecí je, že tam chodím, tak to je vlastne taký ranný tréning pre začiatočníkov zväčša. Keďže som v podstate začiatočník. Čiže sú tam ľudia, ktorí nevedia ani stáť poriadne, takže v podstate vie to byť také trochu, neviem, jak by som to nazval, nechcem to nazvať stratou času, ale vie to byť menej efektívne, než keď máte tréning jeden na jedného. Pretože s tým tréningom jeden na jedného, samozrejme to je to isté, keď máte osobného učiteľa na angličtinu, čo som napríklad ja, tak ja vás viem, keď máte čas a peniaze, tak vás viem dohnať proste, ja neviem, napríklad z A2 na B1 alebo C1 za pol roka alebo za 8 mesiacov v prípade C1. Čiže toto tiež v podstate, keby som chodil osobnému trénerovi non-stop, tak ma to oveľa rýchlejšie naučí. Ja musím sa na chvíľku odhlásiť, lebo potrebujem skontrolovať čas.